Ja sa idem pustiť do jednej veľmi zaujímavej práce. Chcem napísať divadelnú hru o roku 1961. Som v Čakticiach a som tu preto, že v tomto roku fiktívni filmári sa pokúsili nakrútiť film o Alžbete Bátory, ktorý skončil až súdnym procesom. Je to skutočná kauza a to, že si nevymýšľam to, o čom idem písať, je dôkazom táto dáma, ktorá sedí vedľa mňa a ona vám povie viac. Som Helena Šimová, v tom čase som bola Vaborová. Som tu bola mladou, 21-ročnou učiteľkou a dostalo sa mi tej cti, že som sa mala zúčastniť na natáčaní filmu Alžbeta Bátoryová ako Dora Sentešová. No, škoda. Nevyšlo to.